Kedysi sme mali sen byť súčasťou zjednotenej a vyspelej Európy. Cesta k tomu ale nebola ľahká a museli sme prekonať množstvo prekážok. Sloboda nie je samozrejmosť. Otvorené hranice, ekonomická prosperita či stabilita sú veci, ktoré nám Európska únia ponúka. Dnes sme už 20 rokov súčasťou civilizovanej Európy a je aj na nás, ako bude Európa vyzerať. 10 rokov pracujem pre vás, aby sme mali silné Slovensko. Ponúkam spoľahlivosť, skúsenosti a slušnosť. Každému, komu záleží na Slovensku, záleží aj na európskej spolupráci. Chcem silné Slovensko v bezpečnej Európe.